Marko, vítam v ďalšom vlogu. Taký vlog by som uznal, že som ubral tancovej izby a má tu klavír. Počkajte chvíľku. Má tu klavír a má tu ešte tetovanie, že on tetuje. A má tu všelijaké farby. Natetoval už toto. Tu má rukavice, tu má počítač, čo chce natetovať. To je veľmi pekné, čo chce natetovať. A ešte pozrieme sa, čo má ďalej. Čo tu je písané? Neviem. To je jedno. Tak, on kúpil tento klavír za 700 €. Tak tento, ja by som chcel uznať, že môj otec akurát pozerá auta, že chce kúpiť auto. Oni mi povedal Pozerajte. kamarát, že tam bude EG ventil alebo 30. To je moja babka a detko. Že 100% je turbo, je 100%, to viem ja osobne, že to je 100% auto. Tento blok by som chcel už ukončiť. Čaute.